Bývalý minister školstva Juraj Draxler upozornil na vyjadrenie Trumpovho poradcu Kellogga, ktorý tvrdí, že Ukrajinci si za súčasnú situáciu môžu sami. Nočné útoky dronmi boli podľa Draxlera neúčinné, zatiaľ čo ruské údery na ukrajinskú infraštruktúru sa zintenzívňujú. Poukázal aj na bizarný ruský manéver, keď vojaci využili prázdny plynovod na útok. Tiež kritizuje Európsku úniu za jej pasivitu voči USA, ktoré podľa neho dávajú najavo čoraz menší záujem o európske dianie. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Juraj Draxler cituje Trumpovho poradcu: Ukrajinci si za to, čo sa teraz deje, môžu sami. Museli sme im dať po nose, rovako ako keď mulicu niekedy proste potrebujete trestnúť palicou. Draxler pokračuje. To teraz povedal Keith Kellogg, poradca pre Ukrajinu, na akcii Rady pre zahraničné vzťahy. Hovoril samozrejme o pozastavení veľkej časti vojenskej pomoci. To má teraz za následok, že Ukrajincom hrozí v Kurskej oblasti po rýchlom postupe Rusov masívne obkľúčenie. A že hoci Ukrajinci cez noc na Rusov masívne útočili drónmi, podľa ruských úradov ich bolo 88, s výnimkou jedného zásahu továrne sa im už nedarí zasahovať ciele. Aj spomínaný zásah bol síce výrazný tým, že k nemu došlo v rekordnej vzdialenosti od hranice, 1300 kilometrov, ale nič vážne nespôsobil. Naopak, nočné ruské útoky na ukrajinské terče zasiahli celý rad cieľov: energetika, priemysel, vojenské inštalácie. Ich úspešnosť sa oproti ešte nedávnej minulosti výrazne zvýšila. Kelloggovo vyjadrenie je veľmi tvrdé a dosť negustiózne. Každopádne počiarkuje, že Biely dom je rozhodnutý Kievu nedať už žiadnu šancu na teatrálnosti a neustále porušené sľuby. Medzitým sa ruskí blogeri radujú z netradičného manévra. Ruskí vojaci Ukrajincov napadli Stylu v Sudži potom, ako sa k nim niekoľko dní blížili vnútrom plynovodu. Ironicky tak využili to, že Ukrajina pred 2 mesiacmi tok plynu zastavila. Prázdna rúra sa teraz Rusom hodila. Boje sa zintenzívňujú pred mierovými rozhovormi v Saudskej Arábii, ktoré začnú v utorok. Áno, znovu v Saudskej Arábii, ďaleko od Európskej únie, o ktorej Američania dávajú čoraz tvrdšie najavo, že ich neveľmi zaujíma. Bohužiaľ únia zatiaľ nepodniká nič, čo by Američanom ukázalo určitú asertívnosť. Reálne sebavedomie, nie nejaké vyhlásenia a hmlisté plány. Plus uistenia, že sa nakúpi viac amerických zbraní, aby sa tí Američania kvôli vyhláseniam nejako nehnevali. Bude pre USA aj únia len mulicou, ktorú treba občas usmerniť palicou? Pýta sa Juraj Draxler.